Dobré ráno, máme 5 hodín ráno. Ja som na prechádzke so svojím psom Timim a dnes by som vám chcel takto z rána povedať niečo o veľmi dôležitých veciach pri spolunažívaní s vašim psom, a to sú pravidlá v domácnosti. Poslednú dobu sa mi ozvalo viacej ľudí s tým, že by potrebovali vycvičiť psa, respektíve pomôcť pri jeho nezvládaní. A vždy mi to vychádza na jeden veľký problém u týchto psov, a to je ten, že doma nemajú absolútne žiadne pravidlá. Aby toto video nebolo príliš dlhé a stihli sme kávu, tak zhrniem len také najzákladnejšie pravidlá, ktoré by ste v domácnosti mali nastaviť. Pravidlo číslo 1. Prvý chodí vždy vodca svorky. To znamená, že ak idete na prechádzku, tak mali by ste cez dvere výjsť vždy prvý vy. Pravidlo číslo 2. Nikdy by ste nemali dovoliť psovi nič, čo urobí sám. Hlavne teda v vašej domácnosti. Pre príklad uvediem skákanie na gauč. Ak vám nevadí, že je pes na gauči, nie je to žiaden problém. Nemám s tým problém ani ja, i keď u mňa v domácnosti pes na gauč nesmie. Takže v prípade, že ho chcete mať na gauči, nie je problém, že k vám vyjde, ale malo by to byť preto, že ste si ho na ten gauč zavolali vy. Riešenie je také, že ak pes vyskočí na gauč sám, mali by ste ho v tom momente stiahnuť dole, a to za každým. A pokiaľ sa ukľudní, pôjde si napríklad niekam ľahnúť alebo si len ľahne vedľa gauča, tak môžete napríklad nejakú minútku ho zavolať k sebe a kľudne si ho môžete vyhladkať, pomaznať sa. To nie je žiaden problém, ale všimnite si ten rozdiel, že pes je na gauči, lebo sa rozhodol on, lebo tam chce byť, a pes je na gauči, lebo ste si ho tam zavolali vy ako vodca svorky a pozvali ste si ho vlastne na ten gauč sám. Vy, keď žijete v jednej domácnosti, tak pre svojho psa ste svorkou vy a vaša rodina. A to znamená, že ak je svorka, samozrejme musí tam byť nejaký vodca, ktorého rešpektujú všetci ostatní. A v domácnosti by to malo byť tak, že tým vodcom sú všetci členovia rodiny a pes by mal byť na samom konci. Určiť hranice neznamená byť nejaký krutý, byť zlý a nemať rád psy. Znamená to len jednoducho poslušnosť, ktorú od psa vyžadujete. Výchovu psa teda nikdy nevzdávajte, vždy je nádej, či je to mladý pes alebo 10-ročný pes, viete ho naučiť určite novým kúskom. Takže stačí len byť sebavedomejší, treba byť odhodlanejší a treba byť hlavne asertívnejší a musíte nastaviť pravidlá, o ktorých som vám dnes hovoril. Tých pravidel samozrejme je ďalšia kopa, ale toto sú také najzákladnejšie, ktorými napríklad môžete začať. No a vy už si vychutnajte raňajky, rannú kávu, my s tým ideme dokončiť našu prechádzku a ideme do práce. Vidíme sa pri ďalšom videu. Timi, poď!